Skoro 1,5 roka od volieb a na zápach asfaltu sme už zabudli. Čo stihli zástupcovia nás občanov za tento čas a čo ich ešte čaká? Aké sú výzvy mesta Martin na najbližšie obdobie a má mesto kúpiť športovú halu? To sa budeme pýtať dnešného hostia, poslanca za mestskú časť Priekopa, Žilinský samosprávny kraj a šéfa občianskeho združenia Reštart Martina, pána Milana Vtoreka. Pán Vtorek, vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem príjemné sledovanie tohto rozhovoru. My ďakujeme, že ste sem prišli a aby sme vôbec nezaláhali, poďme rovno na to. Začneme hneď športovou halou. Video dozadu sme tu mali pána Kozáka, majiteľa športovej haly, ktorý vlastne chce tú halu, alebo respektíve pozemky pod touto halou predať mestu Martin. Vy vyznievate ako ten najväčší kritik a človek, ktorý si myslí, že to asi nemá mesto urobiť. Tak poďme rovno na to, prečo by to mesto nemalo kúpiť od pána Kozáka. Viete, ja už takým položartom hovorím, keď sa ma na to ľudia pýtajú, že New York má Sochu Slobody, Londýn má Big Ben a Paríž má Eiffelovku, no a Martin má Kozákovú halu. A nemáme my budovu Milénia? A ja naozaj neviem, že či mesto Martin nemá iné problémy ako nákup tejto naozaj zanedbanej haly jedného exposlanca. A musím tu takto verejne povedať, že ja tento nákup nikdy verejne nepodporím. A ani súkromne samozrejme, a to božne v zastupiteľstve. A v prvom rade preto, lebo tá hala je skutočne zanedbaná, je v zlom stave. A mesto by do nej muselo investovať nemalé prostriedky, aby z nej urobilo aspoň aké také solidné športovisko v rámci toho, aby bolo moderné a spôsobilé. Za druhé, keby tá suma bola aspoň trošku bližšia k tej sume, za akú pán Kozák k tej hale prišiel, tak by to bolo férovejšie, ale toto je naozaj prestrelená cena. Rozmeňme si to na drobné. Ešte poviem teda, prosím, tretí dôvod, že on nepredáva ten objekt ani celý. Že nám tam budú chýbať dva objekty, ktoré nebudú vo vlastníctve mesta, čiže bude oveľa komplikovanejšie následne s týmto objektom narábať a týka sa to aj prípadnej rekonštrukcie a ďalej už aj nespomínam, že tam nie sú poriadne parkovacie miesta. Rozumiem, tak poďme si to rozmeniť na drobné, pretože bol tu pán Kozák. A teda poďme hneď od konca, parkovacie miesta. Pán Kozák povedal, že a kde parkovali autá predtým, keď boli akcie počas celého obdobia? Parkovali na túto pozemku. Ako aj on spomínal v tom rozhovore, za chvíľu tam bude stať Kaufland. Kaufland to bude mať vlastné parkovisko. A naozaj chcem vidieť, ako tam nechá zadarmo parkovať návštevníkov haly. Prvé, čo urobí Kaufland, postaví tam rampu a parkovanie spoplatní. To som si myslel aj ja, ale že vraj to teraz Kauflandom dohodne. Alebo teda to dohodne primátor, alebo že to bude mestský, vlastne v rámci keď to bude okúpať mesto, a tak bude s Kauflandom vyjednať, že tam budú môcť parkovať zadarmo. A plus to ešte hovorilo o parkovisku, kde teraz parkujú autobusy. Kebyže sa mesto spolieha na takéto dobré slova rôznych ľudí, tak tu máme pomaly ten New York, ktorý som spomínal v úvode. Poďme teda ďalej. Ďalšia vec, ktorú ste mu vytkol, je, že to kúpil, teda, že by mal dať lacnejšiu cenu, že to kúpil on lacnejšie a predáva to veľmi draho. Ale jeho argument je ten, že on predáva tú budovu za 1 euro a vlastne dostal ju za 1 korunu, tú budovu. Tak nemá to proste relevantný argument, že on predáva tie pozemky, ktoré si zadovážil ako x iných ľudí počas toho, keď sa tu tak predávali v 90. rokoch pozemky? Samozrejme, že tú halu musí predávať za 1 euro, lebo za ani len tie 2 eurá by takú halu nikto nekúpil. No a pre mesto to je stále náklad 600 000, ktoré naozaj si neviem predstaviť, že v aktuálnej situácii by muselo vyceľovať za takéto niečo, čo v skutočnosti aj nepotrebuje, lebo stavia sa nová, i keď maličká hala na severe. To je za prvé. A za druhé, kúpili sme za nemalé prostriedky pozemky na výstavbu novej veľkej multifunkčnej športovej haly na Pltníkoch. Čiže naozaj neviem, s akým zámerom a s akým účelom by sme túto halu kupovali za také množstvo financií. Bolo by pre nás výhodnejšie, pokiaľ by to pán Kozák predal súkromníkovi a mesto by už na to nemalo dosah a nejaký developer by tam postavil budovu, či už obytnú alebo nákupnú. Bolo by to pre tú časť Podhaj relevantné? Pán Kozák si s tou halou môže robiť, čo chce. Je relevantné, že to ponúka mestu. Ja len vravím z pozície poslanca, že za takéto niečo hlasovať s čistým svedomím naozaj nikdy nemôžem, lebo je to priveľa peňazí za málo muziky. Takisto tie pozemky, vlastne, na ktorých stojí športová hala, sú, ak sa nemýlim, podľa katastra určené ako športovisko. Nepotrebujeme ešte jedno takéto športovisko v rámci mesta. Keby sme už aj tú budovu zbúrali, lebo ju kúpime len za euro a vybudovali tam nejaké iné športové centrum? Nepoviem ani MKF, keby súčasťou toho dokumentu bola nejaká príloha, že aký je nebodaj plán mesta s tým športoviskom. Že
nejaká dlhodobá koncepcia, ale nič také k tomu nie je priložené. Čiže predpokladám, že ani len mesto Martin by nevedelo, čo s tým objektom ďalej robiť. Dneska nahrávame je streda, zajtra bude štvrtok, kedy vlastne touto otázkou sa bude zaoberať aj mestské zastupiteľstvo. Toto video vyjde asi až potom, ale podľa mojich informácií by sa malo na tomto mestskom zastupiteľstve nie hlasovať o tom, či mesto kúpi tú halu, ale o tom, že by sa mal primátor mesta zaviazať na to, že by sa mal touto vecou zaoberať. Tak nemal by sa primátor mesta Martin týmto zaoberať a napríklad urobiť aj tú dokumentáciu, čo teraz ste vyvravili, že čo by tam mohlo byť, ako to zrekonštruovať, ako to prispôsobiť. Nebolo by toto akože relevantný argument tiež? Bolo by zodpovedné, keby tú dokumentáciu máme k dispozícii už pred týmto hlasovaním a ako som spomínal, v súčasnom stave za súčasnej dokumentácie nemôžem s čistým svedomím hlasovať, čo je len za pokračovanie nejakých rozhovorov o kúpe tohto objektu, čiže za mňa určite nie. Dobre, rozumiem. Máte ešte niečo k tej športovej hale, alebo môžeme ísť ďalej? Môžeme ísť ďalej. Pre mňa je tá téma v tom prípade uzavretá. Druhá otázka je zasa situovaná priamo pre vás, a to je finančná kondícia mesta Martin. V decembri 2023 zasa ste boli najviac počuť na sociálnych sieťach ohľadom zvyšovaní daní. Tak nám k tomu, čo si povedzte, prečo ste boli proti tomu, aké by ste mali vy na to riešenia, alebo aká by bola cesta, keď mesto proste tie peniaze asi potrebuje? Áno, mesto peniaze potrebuje, to je nesporné, ale v prvom rade, ešte predtým, než mesto žiada občanov a firmy, aby sa mu skladali na vlastný chod a na investície, sa musí pozrieť do svojej štruktúry, do svojho mešca, že kde vie prísť s nejakými úsporami, kde vie lepšie čerpať eurofondy a následne až potom s pokorou môže prísť za občanom a za firmami. Sme v takejto situácii, že poďme sa spolu podeliať na tom financovaní zlého stavu, ale nie. Oni tie kroky, aj sme ich deklarovali, ktoré by mohli urobiť. Či už nejaké systematické, alebo čo je napríklad pasportizácia ohľadom pozemkov, ohľadom výberu dane z nehnuteľnosti, alebo aj také symbolické, politické, že zrušiť zbytočného jedného viceprimátora. Nič z toho neboli ochotní urobiť. A hneď prvé jediné, čo urobili, že išli za občanmi a zložte sa nám na naše fungovanie. Čiže vy ste neboli proti tomu, že by sa mali zvyšovať dane. Na konci dňa sa zvyšovali vo veľa miest v Slovenskej republike, ale chýba vám tam to, že mali urobiť nejaký krok predtým? Áno, a keby urobili nejaký krok predtým, tak sa nemuseli zvyšovať tak skokovo, ako sa zvyšovali. Občania by sa nemuseli skladať až takou mierou na financovaní chýb tohto mesta. Máte nejaké informácie, už sú tedy, tuším, dva mesiace, ako to teraz obyvateľia mesta vnímajú, to zvýšenie? Obyvateľia to vnímajú veľmi negatívne a veľmi negatívne vnímajú aj hlasovanie tých 19 poslancov, ktorí boli za a ktorých ja doteraz neviem pochopiť, prečo sa tak rozhodli. Rozumiem. Aké výzvy čakajú mesto najbližšie obdobie? Vy ste teraz na sociálnej sieti zverejnili aj tuším, zo Žilinského samosprávneho kraja, zo zasadnutia, že ste zastavili zrušenie, alebo opravte ma, ak to hovorím správne, strednej školy odbornej, ak sa nemýlim, alebo ma opravte. Tak, Priemyslovka v skratke môžeme povedať. Priemyslovky. Tak zasa bujara debata na Facebooku, dokonca možno aj poslanci, ktorí by som očakával, že by mohli byť na jednej strane ako vy, tak máte protichodné názory, tak ako to teda je z vašej strany? Čiže otázka bola, že kam smeruje mesto Martin a druhá otázka... Začnite, ktorú chcete a pôjdeme ďalej. Dobre, tak stručne tú prvú, kam smeruje mesto Martin. Mesto Martin prešľapuje na mieste a dúfam, že smeruje tam, že sa odlepí od dna. A čo sa teda týka priemyslovky aj možného presťahovania, tak ja som veľmi rád, že predvčerom prešiel môj návrh na krajskom zastupiteľstve, kde som žiadal vyjadriť podporu petícii, pod ktorú sa podpísalo 10 000 obyvateľov Martina a okolia za zachovanie, za pokračovanie fungovania priemyslovky v jej aktuálnom sídle. A zároveň tá petícia obsahovala množstvo ďalších rozumných argumentov. No a fakt je taký, že župa, keď prišla s týmto návrhom, tak neponúkla nejakú konkrétnu alternatívu nejakého projektu, že čo ďalej s tou priemyslovkou bude, keď sa presťahuje ku spojenej škole pod Slimak, čiže nejakého kvázi technologického kampusu. Také niečo je vzdušný zámok. A zároveň, čo ma trápilo možno najviac, že nebol predstavený žiaden plán, čo sa s tou budovou stane. Čiže reálne hrozilo, že ostane pustnúť a že z toho bude ďalšia neografia, ďalšia stoličková. A to akože zodpovedný Martinčan naozaj nemôže pripustiť. A čo ste aj spomínali tých niektorých kolegov, ktorí k tomu boli kritickí, no aby som im odporučil možno trošku pokory
k tomu, akú vôľu vyjadrili občania aj v tej petícii a aby si uvedomili, že komu majú v prvom rade slúžiť a koho vôľu presadzovať. V komentároch podľa pána Uherčíka, pán Uherčík písal v komentároch, že to bolo hlasovanie vlastne len o petícii a vlastne tým sa zablokovalo ďalšia nejaká komunikácia alebo možnosť rozvoja školstva v Martine. Tak ako to teda je? Áno, bolo to hlasovanie o petícii, ktorá tvrdila, že škola má pokračovať v aktuálnom sídle za aktuálnych podmienok. A zároveň je nezmyselné tvrdiť, že to teda zastavilo nejaké zlepšovanie alebo optimalizáciu stredného školstva. Práve že loptička je teraz na strane župy, aby prišla s nejakým príčetným návrhom, napríklad za vedením priemyslovky, za študentmi, za obyvateľmi Martina, a ponúkla také riešenie, proti ktorému sa nebude búriť 10 000 obyvateľov mesta a proti ktorému sa nebude búriť celá škola. Čiže dostali práve že druhú šancu, ktorú následne potom môžeme schváliť v zastupiteľstve, ak bude mať hlavu a petu. A má na toto Žilinský samosprávny kraj čas? Keď sa už pozrieme na to, že máme križovatku pod Bystričkou. Nechcem zachádzať úplne od témy, ale niekoľko smrteľných nehôd. Minulý mesiac tiež jedna smrteľná nehoda a Žilinský samosprávny kraj s tým nič nerobí, tak prečo by sa mal práve že týmto zaoberať? Ak to myslí vážne, tak sa tým určite zaoberať bude a spomeniem len príklad Polytechnickej školy v Liptovskom Mikuláši, ktoré sme sa už v zastupiteľstve venovali 3-krát a ktorá je v diametrálne odlišnej situácii ako Martinská priemyslovka aj kvalitou, aj záujmom o štúdium. Čiže ak to myslí vážne, vráti sa aj k tejto téme a bude sa snažiť hľadať riešenie také, ktoré pozdvihne a nie poškodí stredné odborné školstvo v našom meste. Keď ste boli kandidátom na primátora rok a pol dozadu, tak vaša vízia bola reštart Martina. Tak ten reštart podľa vás nenastal? No, reštart ani nastať nemohol, lebo ľudia napríklad, musím povedať, že si zvolili do zastupiteľstva zmenu počtom, aj obsahom tých kandidátov, ale stalo sa to, že časť tých ľudí sa nejak, jemne to poviem, dohodla s tou starou garnitúrou, ktorej muziku teraz spieva a ľudia ostali sklamaní. Ľudia zistili, že sa popálili, ale zároveň vnímam, že toto salto mortale sa prejaví v tých nasledujúcich voľbách a ľudia budú veľa obozretnejší. Takto ste mi rovno nahrali na tému, pretože toto je téma, ktorá hlavne mňa zaujíma a podľa mňa zaujíma veľa občanov, že aké je rozloženie síl v rámci mestského zastupiteľstva, lebo presne to, čo vravíte, najskôr to vyzeralo, že sa zmenila garnitúra, potom nastali nejaké presuny, tak kto teraz ako kope? Máme, ak sa nemýlim, 31 poslancov. Tak kto má teraz tú silu? Kto má tú silu rozhodovať o tom, čo sa bude diať u nás v Martine? Tak ja stále verím, že tú silu majú hlavne občania a aj na tom príklade priemyslovky, ale aj dávnejšie, keď išlo o parkovaciu politiku, tak sa ukázalo, že keď občania sa dajú dokopy a vytvoria dostatočne veľký tlak, tak aj v tom zastupiteľstve môžu prechádzať dobré veci. Ale nejaké táborenie sa, že kto sú v Torekovci, kto sú Dankovci, alebo ja neviem čo, tak to ja veľmi neriešim. Snažím sa byť v tábore občanov a v takom takzvanom tábore Martinčania, ale žiaľ, druhá strana to tak nevníma a neprechádzajú ani mnohé naše dobré návrhy, takže je to šťastie teraz aj na tých občanoch, aby vytvorili dostatočný tlak na svojich zástupcov, aby prijímali také zmeny, ktoré sú v prospech ľudí. Ale funguje to ako aj v slovenskom parlamente, že je to rozdelené proste kvázi na dva tábory. Dobre, teraz je to možno na našom slovenskom parlamente rozdelené na 3 tábory. Koalícia, opozícia a hnutie Slovensko, ale je to aj takto rozdelené u nás v mestskom zastupiteľstve na 2 tábory, rozdelený v počtom poslancov, alebo ako to funguje? Sú náznaky, že je tu nejaká 19-ka, ktorá v pálčivých témach podporí aj kontroverzné návrhy vedenia mesta, čo sa stalo napríklad pri tom schvaľovaní zvyšovania daní, ale uvidíme napríklad aj pri tom návrhu o kúpe Kozákovej haly, ako to dopadne. Myslím si, že nie je to až tak zrejma tá hranica medzi koalíciou a opozíciou, ako to je v Národnom parlamente, ale trošku sa k tomu schyľuje a nie som z toho dvakrát nadšený. Keď ste teda spomínali, že sa vám nedarí schvaľovať vaše návrhy, tak myslíte si, že ste nejaký odnož niečoho, že s vami nechce nikto spolupracovať, alebo prečo si myslíte, že to je? Myslím, že tá strana, ktorá je aktuálne pri moci v meste, sa skôr bojí, že niekomu prihra kredit a ten sa tým bude následne chváliť a oni potom môžu prísť o nejakú moc, ale zároveň ide v prvom rade o dobré návrhy pre občanov,
ktorými by sa práve oni mohli chváliť následne, keby boli uvedené do praxe, ale žiaľ Bohu, ako keby tá ich politická malosť im nedovolí si toto pripustiť a z toho dôvodu blokujú aj dobré návrhy. Nielen moje, ale aj mnohých mojich kolegov, ktorí napríklad nepodporili to zvyšovanie daní, tak sa dostali na takých tzv. Čiernu listinu. Na blacklist, hej? Áno. Čo čaká vás v najbližšie obdobie? Čo máte pripravené, čo chcete predkladať v parlamente, v mestskom zastupiteľstve? Nech sa páči. Každý mesiac prichádzam s rôznymi, aj moji kolegovia z Reštartu Martina, s rôznymi prospešnými návrhmi. Bude toho naozaj veľa, nechcem tu zachádzať do detailov a hlavne odporúčam naozaj všetkým ľuďom sledovať každé jedno to štvrtkové zastupiteľstvo, aby ste videli, kto ako hlasuje, kto čo predkladá. Ja v podstate celý čas čerpám z môjho programu pri návrhoch, ktorý je aj zverejnený na stránke Reštart.Martina.sk a snažím sa predkladať niekedy aj dookola tie isté veci, ako napríklad participatívny rozpočet, aby občania mali aspoň akú takú moc nad tým, kam putujú mestské financie, alebo aj rôzna racionalizácia mestských financií, čo som už spomínal, tú pasportizáciu, platenia daní a tak ďalej a tak ďalej. Čiže k týmto témam sa budeme ešte vracať určite. Rozumiem. Keď sme mali spolu rozhovor ako s kandidátom na primátora mesta Martin, tak vy ste kandidovali ako nezaradený, alebo teda ako občiansky kandidát. Chcem sa opýtať, ale vo voľbách do parlamentu ešte vlastne pred týmito, čo boli, tak ste kandidovali za stranu PS Spolu, alebo teda konkrétne za stranu PS. Ako je to teraz s vašim politickým smerovaním? Ja som kompletne nezávislý, nie som člen žiadnej strany a je to aj z toho dôvodu, že sa chcem naozaj naplno venovať regiónu Martina a Turca. A žiadna z aktuálnych politických strán podľa mňa nemá v programe, že sa chce úprimne venovať regiónom, takže nie som členom, ani neplánujem byť členom žiadnej politickej strany. Ako potom príjmate tú kritiku vašej opozície alebo ľudí, ktorí vás nemajú radi, že ste ten progresívec z toho progresívneho Slovenska a chcete tu vytvárať zlobu alebo niečo na tento spôsob? Kto chce sa byť, vravím, palicu si vždy nájde, ale väčšina ľudí naozaj myslím si, že vidí tú úprimnú prácu za mňou a takéto veci ani nespomína. Ako primátor ste mali 1626 hlasov. Čo to pre vás znamená? No, v prvom rade je pre mňa obrovský záväzok, že ľudia mi dali dôveru stať sa poslancom mestského a krajského zastupiteľstva a verím, že tam ich záujmy obhajujem dostatočne a moju aktivitu aj pravidelne komunikujem. Možno niektorí vravia, že až príliš, ale myslím si, že to je povinnosť poslanca, voleného zástupcu komunikovať, ako pracuje, čo pracuje. No a ľudia si v primátorských voľbách zvolili, čo si zvolili. Poviem, že sa dali podľa mňa opiť rožkom a myslím, že už tak trošku aj precitli. Aké sú vaše ambície do ďalších volieb, ktoré sa budú konať, ak sa nemýlim, za 2,5 roka, ak sa nemýlim? Reštart Martina. Také jednoduché to je. idete zložiť tým a idete zasa kandidovať ako primátor mesta Martin? To je predčasné tvrdiť, ale určite sa budem všemožnými silami a prostriedkami snažiť o to, aby konečne sme sa odrazili od toho pomyselného dna v tomto meste. Prečo myslíte, že práve teraz, alebo teda v tom období, keď na to príde, by to malo výsť? Čím neskôr to urobíme, tým to bude horšie. Čiže voľby sú práve tá príležitosť, kedy sa dá zmeniť to, ako mesto funguje. A bola by škoda sa o to nepokúšať a vravím, že či už to bude v rámci nejakej spolupráce širšej, alebo my osobne poskladáme nejaký solo tým, tak to už je na debatu. Povedal Milan Vtorek, poslanec za mestskú časť Priekopa, Žilinský samosprávny kraj a šéf občianskeho združenia Reštart Martin. Ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor.